Už tu mám pôvodné a teraz to nové. Sú úplne rovnaké z vnútornej strany, takže ideme to vyskúšať. Nahodiť, že či toto tam aj naozaj sadne. Lebo akože vyzerá to dobre. Vyzerá to fajn, aj pekne to zapasovalo. Celkovo je to jednoduché. Tu máš jednu šrubu, tu máš druhú šrubu, toto vyšrubuješ a len to proste potiahneš takto do strany a vytiahneš. A to je vlastne tá smerovka, ktorá je tu v tom späťaku. Tak mám aj to druhé, smerovka nasunutá a teraz si ukážeme, že ako to tam dáme a ako to vyzerá. Vlastne ten späťak ostal v takejto podobe. Tento konektor napájaš tu vlastne na smerovku. To musíš napojiť ešte predtým, než ho úplne zasunieš. A nesmieš zabudnúť na tieto káble výhrevu, aby si ich nepripúčil. Takže idem to nasunúť, potrebujem 2 ruky, takže to vypnem. Mám to celé nasunuté a teraz iba trošku nehy. Trošku nehy a už je to na mieste. A tu na zo spodu ešte potrebuješ takto pozatlačiť tieto, aby to pekne sedelo. Čiže aj zo spodu to musí sedieť. Ešte tu na toto pozatlačame. A ideme. To zatlačené aj tu na, takže už to sedí. Akože je to rozdiel. Vidím, že je iný. Vidím, že je to proste matné. Ale zase neodpadávam z toho. Ale je to krásny detail. No a to nešťastné sklo. Sirius. Je to vlastne takto primitívne. Lenže nedrží to len táto a táto cvoka, ale to držia ešte tieto 4 tu na tomto. Čiže najprv to dáš na tieto vodítka, jedno, druhé a potom to pesťou tak v strede takýmto tlakom, že v strede vytvoríš tlak a to zatlačíš dovnútra. Predtým ale zapojíš káble. To som aj celkom nastavil. Skúšame, či funguje. Funguje. On je celkom. Tá druhá strana je fajn, no a idem to vyumývať, je to ochytané, ocapkané a skúsim urobiť nejaké pekné zábery. Tak. No a akože vyzerá masakrálne ten späťák. Lenže všimol som si, neviem či to je iba moje domýšľanie, že ide lepšie smerovka. Že vidím oveľa zreteľne, že keď som to celé vyčistil od špiny, jak to ostro svieti, tak to určite nesvietila. Aj tu máme mokrú cestu, šero, ešte nie je úplná tma. A vidíš, tie bílady sa naozaj oplatia, pretože vidíš, že sa do takého počasia, že na prd vonku, ako konečne je 22,5 stupňa, ale aspoň prší. Väčšinu času teraz používam ten biely ambient, že to mám všetko na bielo. Je to také decentné, pekné. Zo spodu. Zapáčilo sa mi to také jednoduché. Skúsime dať širokou, že ako to vyzerá. Je to úplne také príjemné. No ja som už spomínal vlastne aj na minulom videu, že ešte budem riešiť, že toto dám preč a dáme tu vlastne ambientné držiaky na poháre. Takže už je to v štádiu riešenia, už to je na ceste ku mne. Lebo bola možnosť si to aj vytlačiť cez 3D, ale je s tým veľa roboty a keďže ja potrebujem robiť svetla a nemám už toľko času na svoje auto, tak vlastne som si to musel objednať. Takže ešte posledný záber. Tu na to uvidíme lepšie, lebo tu by mali byť stromy, čiže keď dám tie diaľkové, tak vlastne uvidíš tú silu. Dáme si to takto. Máme nejaké full LED-kové svetlá oproti nám. Čiže teraz keď dáme diaľkové, stále nemáme tmu, stále nie je taká tá úplná tma. No je to proste masaker. Ty máš niekde tam úplne, sa odrážajú tie značky tak, že často ani nemôžeš pozerať, musíš vypnúť.